Dobrý deň, vítam vás pri videonávode správy systému JEC.sk, ktorý vám môže pomôcť pri nastavovaní a správe vášho účtu v tomto systéme na stránke jec.sk v pravom hornom rohu. Kliknite na tlačítko Zaregistrovať reštauráciu a následne na registrácia. Tu vypíšete a zadáte informácie o vašej prevádzke. Názov vašej prevádzky, ktorý zadáte, bude použitý do subdomény, ktorú budete používať. Ďalej zadáte informácie o tom, kde sa prevádzka nachádza, kontaktný mail, ktorý budete používať pri prihlásení, telefónne číslo a zvolíte si heslo. Kliknite na Pokračovať na fakturačné údaje. Tu vypíšete informácie o vašej firme a kliknete na tlačítko Vytvoriť účet a pokračovať.